Všetci vítam vás v ďalšom videu, je tu DNF, no a dneska odomkneme nového brawlera Juju a môžem ho odomknúť, lebo mám Leona na 2095 kreditov, ale všetci vravia, že chcú Juju, tak idem si to odomknúť a ideme na to, takže o 3, 2, 1, ideme na to, switch, let's go a máme Juju. Yes! Let's go! A teraz zadomkneme Leona a ideme hrať za ňu, takže ideme odomknúť si ju, upgradenem takto krásne, sorry, že sa to tak laguje, neviem prečo sa to tak laguje. Vidia gadgety? Čo nie, nemám. Tak dobre, to sa skryní. Čo iba tento. Tak dobre. Tak ideme select, dám solo showdown. Tak to pôjde najľahšie. A ak vidíte, mám 24 880 tropy a dneska z Juju, iba z Juju, pušneme to do 25 000. Takže ideme na to. Play. Ok, toto Juju bude asi najľahší brawler zatiaľ na pušovanie, ale no uvidíme ešte. Ja som vonku s kamošmi ešte to robil ten test, takže training ground. Ale už mám Juju, takže môžeme ísť na to. Takže ukáž, aký dáva damage. Ok, to není zlé. Dáme hneď melody, ale to zabijem potom až. Ok, takže máme tu Bula, takže ok, sa oni dva bojujú, takže by som ich mohol zabiť. A zabijem. Už tam je ešte Bull, tam je Bull ešte, ježiš. Ok, nevadí. Poď. Čo je tak divný? Tu je. A jedať, dobre. Máme to. Ja tu ešte pustím hudbu, ale už asi pustená, takže ma asi slabo počujete, ja neviem, lebo ja to teraz točím, takže ja neviem. Zabol som Prima. Nice, mám 8 cubov a zabijem. To je Griff. Je Griff! Kde je? No kde je až? Kam išiel? O, tu on je tam je. Tu jede si. Už tu hore? Teraz je? O, jak som to dobre odhadol. O, už odišiel, dobre. Poď. Dávaj. Za chvíľu dead. Poď, posledný hit. Dobre, máme to. Ale začal ako dobrá aj tá Juju, ty kokos. Dobre. Ideme pušovať. Hej. To pôjde ľahko. Potvoríme túto aj Mythic Star Drop, takže veľmi teším. No tak ideme na to, no. Dobre. Čo som to chcel povedať? Jaj. Že to videjko o tom, že keď skončí Power Cube, tak video skončí. To začal, to ide viral trošku. Trošku iba, hej, trošku. Ale, dobre, teda, pokračujeme. Nebojte sa, to je môj kamarát, ktorý akurát prišiel. Takže ja musím mu teraz ísť, lebo nemá rád, keď neskoro chodím vždy. To ma hnevá. Tak ja už idem, hej. No a toto dám. Posledného brawlera. Či poslednú hru. A potom budeme pušovať znova, hej, takže to je zatiaľ v pohode. Táto Juju je ináč dosť dobrá. Ok, dobre. Dobre, ľudia, takže už len chýba nám posledný brawler a ideme ho zabiť. On je podľa mňa tuto v týchto kríkoch je. Či? Je tu? Není tu. Dobre teda. On je hneď tam.
Jak ma trafil? Ani ma nevidí. Ja som zabudol, že ona môže ísť cez vodu, ty kokos. Ja som zabudol, že ona môže ísť cez poison. Ježiš Maria. Dobre. Zabudol som ho, ja idem von s kamošom, lebo on nemá rád, keď čakám, takže pušneme to neskôr, nebojte sa. Takže teraz ja pôjdem preč, takže čaute, majte sa, čaute. Dobre, takže sme ľudia pri natáčaní a pravda je, že tu bol môj kamoš, ale on odišiel, lebo ma babka ho vyhnala, lebo že natáčam, však ja by som to zrušil a vyšiel by som von, no dobre, to je jedno, ideme na to, ideme znova pušovať, takže už mám 100 trofí a máme to, takže ideme na to. Dobre, nevadí, však to... Dobre, poďme. Máme tu botov sami, čo je veľmi dobré. A ja idem rovno do stredu, ja sa toho nebojím, ja idem rovno do stredu. Dobre, tie favry. Všetky. Som to naimiť úplne, aby trafil všetky. Poď. Dobre, tak. Máme 4, tu je ešte jedna. Nie. Som laguje Fina. To je bol ešte Karol. Tu je Rosa, či nie, to je Perol. To je Perol. Ok, nevadí. Oh, ok. No hneď tu. Dávaj, zabíja. Ok, ľúbim sa. Yes, dobre, ten Karol ju dal. Nice. Tu ma netrafil. Yes, dobre. Dobre, nice. Dobre. Som zabudol, že ono môžeš chodiť cez vodu. Ježiš. Áno, a tam bola. Ty kokos. Bonnie tam bola. Ty kokos. Kde tu bol niekto? Tam je Buster. Buster. Prosím. Dobre, Sirec. Dobre. Nice. Dobre, máme to. Dáme play again, lebo však to bude easy push. Ale dobre teda, takže ideme na to. Dúfam, že mi ide zvuk na tom mikrofóne, lebo ja neviem, dúfam, že mi ide. Alebo asi mi ide, ja som si to nastavil. Ok, tu sú ešte boty stále. Takže, dobre. Pohode. Pardon. To je Brock, hej? To je Brock. To je Charlie, hej, ešte vedľa mňa. Poďme. Ťa zničím úplne. Neprišli rodičia domov, akorát mi mama či babka povedala, že sú moji rodičia doma, ale prečo, Bože? Ježiš Maria. Vždy, keď točím, tu musia prísť, Bože. Ok, nevadí. Poďme aspoň tu dohráme. Babka, áno, počul som. Dávaj. Kde je? Tam. Kamo, dobre. Posledná hra, zase to ukončíme, tak poďme na to. Tu je Mortis. Ježiš, ja som zabudol ultinu, že mám. Dobre. Ok, už idú asi hore rodičia, takže nemusím to ukončiť. Ok, dobre. Takže majte sa dobre. No a ja tu ešte, ja to dotočím ešte. Takže čaute. A sme späť. Takže pri natáčaní zase pri pushu z Juju.
Zase to ideme pušovať po tých dvoch nezdaroch, čo sa nám stali. Tak dobre, tak ideme znova, sú tu nové mapy, takže si to odomkneme. Takže nice. Dáme hneď do showdowna, som Demon, už za 7 minút možno budem Angel. No dúfam, čo budem Angel, lebo ja furt som Demon. No dobre, je tam takáto mapa a toto bude ľahké. Ale nie duo, solo. Dobre, poďme pušovať. Easy. Dobre, ináč mi píchali do pleca, takže sa mi bude ťažšie hrať, lebo mi píchali proste. Uvidíme, no však dobre, no. Tu nečeli, na tu ničí. Pavri. Poď. OK, Čelinu máme. Poď zabiť tú power cube. Dobre, či nie zabij, zober. Ty kokos, tu je toľko power cube. Zoberem. Berem všetky. Oh, shoot. Tam sa dvaja bijú. Progité. O, som obidvoch hitol. Dobre, som zabil aj toho Sema. Sem je jediný epic, ktorý mi chýba. Takže, nice. Tu je ten Primo. No dávaj, zabij to Primo. Ešte ja tam môžem poslať tohto. O. Ani raz ma nikto nehytol, ani raz. Potom. Siret. Do it! Siret. Do it! Siret. Come on! Kill me! I'm here! Ja som... Come on! Hej. Do it now! Kill Ja me! nemôžem... No. Dobre. Dobre, máme presne 4. rank. Takže easy. Ideme pušovať. Do tých 25k. To musíme pušnúť, lebo však easy. OK. Dobre, zase máme botov, takže dobre. Niekto sa tam volal, že Abrado debil. Abrado debil. Tak sa niekto volal. Neviem prečo, ale dobre. To je nie Juju vedľa mňa, či to je on zase. Pane Bože, mi sa strašne hodí Wi-Fi. No poď. Ja anič. No! Oh shit. Ten oný zobral, mal 16. Ty kokos. Dobre, nevadí, otvoríme si jeden Demon Star Drop. Padlo mi pin, OK. Jak to, že ja nemám ešte tento pin, všetci ho majú. OK, nevadí. Dobre, poďme. Dobre, poďme zabíjať, no. OK, tu už sú real playery, OK. Sú reálni hráči. Takže nice. Tu je Leon. Vyzerá to tak, že sú to nuba. Či to sú ešte boti, či nie? To sú ešte boti, či? O, že prečo ho zabíjam, keď tu sú v strede 3? Dávaj. Dobre. Ešte tu. Tu je Lily. OK. Oh. Vieš čo? Daj, majte bolesti. Nech sa páči. Dobre, som im nechal. By tento, neviem čo to je, nejaký robot alebo ja neviem čo to je. Tu je toľko power. Ty kokos. Dobre, poď. Ešte KO. Easy. Máme to. Dobre. Prvý. Dobre.
Takže začal easy push. Ok, už za chvíľu máme 25k. Si otvoríme aj Mythic Stardrop. Just. Toto push z Juju bude dosť dobrý. Takže bude dobré, to bude v pohode. Ups. Sorry. Mi skoro padol mobil. Ok, toto vyzerá, že sú to ešte stále boti, alebo ja neviem. Ako z Juju pušovať, to je dosť dobré. Ok, tu je hneď Colt vedľa mňa. Poď, posledný hit. Yes! Dobre. Ty kokos, tu jak ďaleko hádže. O, sem ide Kenji. Ja som zabudol, že môže chodiť cez vodu. Ešte porád si s týmto. Poj. Yes, dobre. Jak dal tú ultinu, ale som ho zabil. On zabil ten robot, či čo to je. Ne. Oh my god. Poď sem, Medbišek, poď sem, plačkaj, no. Ver si z tohto. No, si that. Dobre, easy. Dalo mi to plus 15 zas. Už len jedna hra. No dve. Už za chvíľu máme 25k, ešte dve hry. Strede toľko power cube. Ok, tu sú reálni hráči. Dobre. On má Demon Edgara. Je tu hneď kid vedľa mňa. Nice. Tu je hneď Edgar a Pero, ktorá je dead za chvíľu. Ježiš, ja som zabudol, že len to zabíja zase. Bože. To je jedno. Bože. Prečo ku tomu chodím? Tam je kit. Tu je ešte jedno. Berem. Už sú tu iba 4 hráči. Dobre. Fotka. Ok, ja versus Kit. Kto vyhrá? No tak to asi ja vyhrám. Ja vyhral som. Easy. Dobre. Nice. Mám 9 win streak. Nice. Yes! Ja som konečne Angel. Contest over. Dobre. Contest over a som dostal 5 Angels a choose your rewards Angelic. Tak dobre. Ideme otvárať Angelic Star Dropy. Musí mi padnúť skin nejaký. Musí. Počkaj. Niečo ma napadlo. Skúsim to nechať takto proste. Musím to takto drhať. Proste to drhať. Ok, čo nepadlo. Nový contest a je to Soul Collector. Vôbec ani neviem čo je. Ja som Angel, ale dobre, už len dve trofeje. No máme to. Dobre, takže budeme mať aj 10 win streak. Takže nice. To je hneď mou vedľa mňa, takže... On je legendary ten mou, ty kokos. Ja neviem, čo teraz spievam. No tak on nie je moc legendary. Jak ty som skoro zabil. Poď. Dobre. Ok, dobre. Bereme. Tu hneď... Tu Mr. P a tu je oný. Ten Grom je tu až. Ten
dole, tu. Ok, on docela hity dáva. Je tu niekto? Tu hore? Je Mr. P sa mi zdá. Či? Nie. Zoberiem ešte jednu. Tu je niekto, tuto. Či nie. Tu je Bas. Dobre. Tam pošlem tohto. Tu je niekto dolu, nie? Tu je Janet, okej. Ktorú zabijem a máme to. Okej, idem oproti komu? Proti Gromovi? Okej. To bude easy. Easy fight. Come on, bro. GG, máme 25k, let's go. Máme to, máme 10 win streak. Ok, dobre, otváram. Ľudia, ide to a padne mi. Mne padol, Angel Cold mi padol. Ty kokos, let's go. A máme Serafim, dobre. Juhu, a máme 25k a otvárame Mythic Side Drop, let's go. Otvárame a padne mi spray. Dobre. Yes, dobre, máme 25k. Tu sa moji kamoši hádali. To... Neviem prečo, ale... Ja viem prečo strandujem. Dobre, máme 25k. Takže výborne. Dobre, super. Takže toto videjko by som mohol ukončiť. Máme 10 win streak, takže čo je veľmi dobré. Tuto 10 win streak, čo je výborné. Dobre, super, tak toto bol taký easy push. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like a odber, sledujte ma naďalej a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute, majte sa.